Pani Agnesa Apelová je predsedníčkou a spoluzakladateľkou Skalického združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím, kde aktívne pôsobí už od roku 1994. Svoj život zasvetila starostlivosti o dve zdravotne znevýhodnené deti a neúnavnej dobrovoľnej práci v sociálnej oblasti. Patrí medzi tých, ktorí denodenne menia životy ľudí k lepšiemu. Potichu, trpezlivo a s veľkým srdcom. S našimi deťmi sme chodili od malička do Bratislavy na ambulanciu pre nerovnomerný psychomotorický vývoj do Bratislavy. A tam som sa dozvedela, že existuje také združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím, tak som sa tomu trochu venovala. No a lebo keď sme chodili po meste, tak som videla, že teda sú aj takí ľudia, ktorí majú takéto deti a tak sme sa stretávali a len sme tak po sebe pozerali a tak som sa stretávala aj s pani Totovou a tak slovo dalo slovo a tak sme založili občianske združenie. Minulý rok sme oslavili už 30. výročie, máme momentálne 54 členov, 21 postihnutých detí. Stretávame sa na členských schôdzach. Keďže sú naše deti stále deti, tak oslavujeme Deň detí. Každý rok chodíme na taký týždňový pobyt liečebno-relaxačný, oslavujeme Mikuláša, dávame im balíčky a proste tak, aby sa tí ľudia stretli a vymieniali si hlavne skúsenosti s výchovou týchto detí, lebo keď sme začali, tak tej literatúry bolo veľmi málo a tak sme si radili jedna druhej. My sme také združenie, máme tam konc dobré vzťahy. Áno, a tie deti sa majú strašne radi. Oni sa tešia na seba, alebo keď chodíme na ten relaxačný pobyt, oni sa celý rok na to tešia. Celý rok. To je úžasné, jak oni medzi sebou, ako oni komunikujú a to hocikto nedokáže. Ale to je tým, že oni sú plní lásky. Zelený dom nám doslova spadol z neba. Lebo tu nebolo nič také. Mama mi varovala toho mladšieho syna, starší chodil do osobitnej školy a tak sme ich dali do toho zeleného domu. Už ten mladší syn je tam 31 rokov a starší teda ten je tam menej, lebo ten chodil ešte do tej školy. No, jak to tam bolo? To boli jasličky. No a roky to bolo ako jasličky. Ten personál je tam úžasný. Sú tam naozaj ľudia, ktorí majú radi títo deti, lebo to je veľmi dôležité. Lebo každý by to robiť nemohol. Keby som ich mala doma, tak ja s nimi neviem, čo robiť. No. A oni tam majú stále nejaký program. Stále tam oni niečo robia. Majú tam také dielničky a je tam taká jedna pani vychovateľka a ona má úžasné nápady, že oni tam vytvárajú také veci, že to predávajú potom na tých jarmokoch a decka z toho majú úžasný pocit, lebo to vytvoria oni. Martin sa chváli, mami, to sem ja vyrobím. Najviac sa bojím budúcnosti mojich detí. No. Nahodili sme im určitý životný štandard. Chcela by som, aby ho mali aj do budúcna. No, konečne teda nastavujú ten zelený dom, lebo teda do budúcna by som chcela, aby tam tie deti aj dožili. A tak pomáhať druhým je môj osud. No. Chcela by som osloviť mladých ľudí, mladých rodičov, ktorí majú postihnuté deti, aby sa k nám pridali. My im máme čo ponúknuť. Sama mám dve postihnuté deti, tak je mi to vlastné proste. No. A som rada, že môžem pomáhať druhým. Chcela by som odkázať, aby sa snažili spoznať tie deti, lebo oni sú zlaté, oni vám neublížia, oni majú plno lásky v srdiečkách. No. Nikdy vás nepodrazia.